Šachuľko, aké poznáš otvorenia? Ja poznám otvorenie dverí, otvorenie brány a otvorenie garáže. A ty, Miška, aké otvorenia? Ale šachové. Jaj, šachové. Šéfko. Jaj, šéfko hovorí, že slovenské. Nie slovenské. Viete mu niekto povedať, že... Slovanské. Slovanská obrana. A to je v akom? Aké ťahy sa hrajú slovanská obrana? Vilko, vedel by si ukázať, že D4, D5, C4, C6. To je dámsky gambit. V podstate dám. Slovanská obrana. Áno, nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Šachuľko, to je slovenská hymna. A vy ešte poznáte, aké otvorenie? Kto z vás pozná? Ja poznám Sicílsku. Sicílsku? A to je čo? E4, C5. Áno, mafiánske otvorenie, lebo na Sicílii sú sami mafiáni. Šachuľko, je tvoje komentáre. Kto z vás pozná ešte nejaké iné otvorenie? Ja poznám Anglicku. Anglicku. We are the champions. Áno, C4 a potom môže byť napríklad E5. A ja z D7, súhlasím. Aké ešte poznáte otvorenie? Ja viem, Eiffelovkové. Také nie je, Šachuľko. Ale on vám dal asi nápovedu. A Paríž je kde? V akej krajine, že by bol Paríž? Francúzske. Francúzske otvorenie. E4, E6. Francúzska. Výborne. A vie niekto z vás? Ej, kakalinka, kalinka, kalinka maja. Ruské. Viete? Ruské. E4, E5, jazdec F3. Jazdec F6. Napríklad. Alebo najskôr vyhnať jazdca. Alebo najskôr D6. No, super. A ešte čo poznáme? Aké otvorenie? Taliansku. Ale či z vás niekto vie, čo to je gambit? Čo to je gambit? Šachuľko, ty tušíš, čo to je gambit? Gambit je obetovanie, to je šiapka za strety. Veľmi dobre. A aké poznáš napríklad otvorenie, kde je gambit? Gambit. E4, E5, F4. Výborne, super. No F6 asi nie, ale niečo iné. Mohlo by sa to aj zobrať, F4 a potom musíš zobrať jazdec F3. Super. No tak my sme si zopakovali otvorenia, aspoň niektoré. Ešte talianske. Talianske, poďme. E4, E5, jazdec F3, jazdec C6, strelec C4. Talianská hra. Italiano, pizza, mozzarella. A lúčime sa s vami do šachovania.